Či už je to ich profesionálny prístup voči mne, či už je to možnosti, ktoré dostávam z ich strany, ľudia, ktorí sú tam úplne všetci v pohode, až po teda vinksky, ktoré vždy vedia vyčariť úsmev na tvári. Podľa mňa to bolo úplne náhodou, pretože ja som to vždy robil pre zábavu. Mňa to bavilo, bolo mi to viac menej jedno, pretože som nikdy nečakal, že sa vôbec k niečomu takomuto dostane niekedy. Ale ono to prišlo samo od seba. Dešu by som sa dostal koncom roka 2010, kedy som vlastne hľadal nové angažma, pretože som hral v zahraničnom multikláne a už ma to tam úplne nebavilo a chcel som sa dostať naspäť na našu scénu, ako keby, čo sa týka multiklánu. A v tej dobe hľadal ešte jeden môj spoluhráč, s ktorým som vedel trénovať nový tím a preto sme spolu oslovili Esubu. My sme jej mali čo ponúknuť, ona mala ponúknuť čo nám, tak dlho to netrvalo a uzavreli sme zmluvu. Fú, no, dobrá otázka. Zopár. Také som ja nikdy nemal. Keď sa mi dosr*** vzadu na sedačkách. Porsche GT3 RS manuálu, posledná generácia. Každý by čakal, že poviem, že to bude titul majstra sveta, ale pre mňa osobne najlepší zážitok sérnej kariéry je GT Academy, čo vlastne bol turnaj, kde sme išli na týždeň na Silverstone a učili sme sa tam jazdiť na závodných autách, skrátke sme tam mohli kúpiť cudzie auta. Nie. V poslednej dobe si strašne ulietávam na Assetto Corse, pretože mám k tomu aj Oculus. Ale samozrejme, že srdcovka bude vždy Trackmania pre mňa. Born to win. Až po teda vinksky, ktoré vždy vedia vyčariť úsmev na tvári. Kámo, tak toto bolo najopozlejšie.